Apple Intelligence sa tak skoro nedočkáme. Podľa analytika Marka Gurmana sa týchto funkcií v Apple Intelligence nedočkáme skôr ako na budúci rok. Info o slovenskej Siri a pre majiteľov starších iPhoneov na konci videa. Ide o osobný kontext, čo znamená, že Siri bude schopná z vašich správ a e-mailov napríklad dať informácie ohľadne vášho letu. Ďalej Siri nebude schopná ovládať aplikácie a nebude rozumieť tomu, čo je na displeji. Jednou z ďalších vecí je podpora jazykov, kde Apple Intelligence bude dostupná len pre americkú angličtinu. Sme najväčší slovenský Apple magazín a každý deň informujeme o novinkách, tak nás sleduj. S tým, že ďalšie jazyky a regióny by mali prísť najskôr budúci rok. Čo je aj trošku pozitívna informácia, pretože doteraz o ďalších jazykoch nikto nič nespomínal. A čo teda v základnej Apple Intelligence tento rok už bude? Siri bude mať novú grafiku, bude sa s ňou lepšie rozprávať, bude vám vedieť pomôcť vygenerovať alebo upraviť text a ďalšie maličkosti. Vaše iPhony 12, 13 a 14 budete